ukážem autíčko od Hot Wheels. Je to tento Cadillac z roku 82, ktorý je vlastne z filmu Ghostbusters, čiže Krotitelia duchov. V obchode ho môžeme nájsť v takomto balení. Pekné, je pevne zabalené. Má Real Riders, čiže má gumené kolieska a celokovové telo. Takže tak to je ešte zadná časť. No. A ja mám jedno autíčko už tu na otvorené, to vám o chvíľku ukážem. Takže toto si dáme na bok. No. A takto vyzerá rozbalené autíčko. Takže je to ten Cadillac z 82. roku. Nálepky sú veľmi pekne polepené, má dajú sa dobre čítať. Označenie auta je Ecto 1, čiže Ecto 1. Tie kolieska sú naozaj gumené. A aj spodná časť, aj vrchná časť je teda kovová. Veľmi pekný model. Je aj celkom dosť ťažký. No. Takže to je autíčko Ecto One od Hot Wheelsu.